Aktuality z Košíc dnes s Dušanom Bodnárom. Pripravené sú aktuality televízie Košice dnes, pri ktorých vás srdečne vítam. Vlaky na Polžrde nesúvisia so štátnym smútkom. V policajných zápisoch figuruje 200 pochybení firmy EEI pri osádzaní značiek. Tomanovič to popiera. Košičania v Lige majstrov neprešli cez Fribourg. Vlajky spustené na Polžrde podľa niektorých inštitúcií nesúvisia so štátnym smútkom. A tak pokiaľ na budove KSK sú vlajky na vrchu stožiara, inde sú v polovici a niekde dokonca doplnené aj čiernou vlajkou. Po našej návšteve v prezidentskej kancelárii v Košiciach, pred ktorou je štátna zástava Slovenskej republiky na Polžrde, nás jej pracovníci odkázali na tlačové oddelenie prezidenta republiky v Bratislave. Vlajky na Polžrde viali aj po teroristických útokoch v Paríži a v Bruseli. Ich stiahnutie nemá súvisť so štátnym smútkom, ktorý vyhlasuje vláda. Je to na individuálnom rozhodnutí každej inštitúcie mimo štátneho smútku. Len niekoľko desiatok metrov je úrad Košického samosprávneho kraja, ktorý má všetky tri vlajky na vrchu stožiarov. Keďže štátna symbolika patrí do kompetencie ministerstva vnútra, oslovili sme tlačový odbor o vyjadrenie sa k smútočnej vlajkovej výzdobe. Smútočná výzdoba sa používa iba v čase, na ktorý vláda vyhlásila štátny smútok a obvyklý režim sa zavedie presne v čase, na ktorý vláda stanoví koniec štátneho smútku. Úprava vlajkovej výzdoby na znak štátneho smútku sa začne vo štvrtok 13. októbra o 8. hodine a ukončí sa v ten istý deň o 17. V súvislosti s úmrtím prvého prezidenta Slovenskej republiky Michala Kováča je na miestnom úrade Košice juh na Smetanovej ulici vystavená kondolenčná listina. Uctiť pamiatku bývalej hlavy štátu si verejnosť môže aj podpisom do kondolenčnej listiny vo vstupnom priestore mestskej časti Košice sídlisko Ťahanovce. Prvý slovenský prezident Michal Kováč zomrel vo veku 86 rokov v stredu 5. októbra. Dnes sa ešte raz vrátime k diskusii o zavádzaní nového systému parkovania, ktorú sme odvysielali v našej televízii minulý týždeň vo štvrtok. Hostiami boli zástupcovia mesta a spoločnosti EEI. Zaujalo nás vyjadrenie výkonného riaditeľa EEI o tom, že pri osádzaní dopravného značenia na parkoviskách si je vedomý jediného lapsusu. Naopak v zápisoch krajského dopravného inšpektorátu figuruje približne 200 pochybení. Vy ste hneď v úvode tak trošku obvinili spoločnosť EI a označili ste, lapsusov? Že presne tak, z tých podľa lapsusov. Vás neboli ste lapsusy? Si všimli, čo som si tu zapísal. Podľa vás neboli lapsusy? Poviem vám úplne na rovinu. Áno, spôsobili z tých všetkých chybných označení dopravného značenia, ktoré zarezonovali éterom, ktoré zarezonovali na facebookovom profile, sa hlásime k jednému jedinému, ktorý sme do 48 hodín odstránili. Zápisy zo 7 kontrol dopravného inšpektorátu však hovoria o niečom inom. Pochybení, ktoré najmä dopravní policajti vytýkajú firme EEI, je neporovnateľne viac. Tak napríklad, na Pálerikovej ulici policajtom prekážalo, že parkovacie miesto je v priestore 5 metrov pred priechodom prechodcov, čo vyhláška nepovoľuje. Na Košťovej ulici sú značky zasa osadené tak, že je príliš veľký výškový rozdiel medzi chodníkom a cestou. A na Jesenej sú napríklad vyznačené parkovacie miesta vo vnútrobloku, kde by sa vyznačovať nemali. Spoločnosť EEI stále tvrdí, že bolo všetko v poriadku. Pri osadzaní vyše 1300 dopravných značiek je bežné, že sa pri kontrole v teréne urobí zápis, ktorý sa následne koriguje. Tento zápis a zistenie krajského dopravného inšpektorátu pojednáva o skutkovom stave na ulici, nie o konkrétnych značkách, ktoré EEI osadila. Vo Zvolene, kde EEI začala prevádzkovať mestské parkoviská rok pred Košicami, firma zrejme porušila podmienky súťaže. Obchodnú verejnú súťaž na prenájom platených parkovísk takmer totožnými podmienkami, ako vyhlásilo mesto Košice, bola predtým aj vo Zvolene. V obidvoch tendroch uspela EEI a za každým jej konkurovala spoločnosť City Parking Group. Podľa podmienok súťaže sa aj mohla zúčastniť len firma, ktorá sa v čestnom prehlásení zaviazala, že nebude vystupovať ako subdodávateľ iného uchádzača.
vyhľadača, ktorý predložil ponuku. Pre EI koncom roku 2011 inštalovala vo zvolenie parkovacie automaty práve City Parking Group. EI sa bráni, že nemala inú možnosť, ako kúpiť parkomaty od tohto dodávateľa, lebo v tom čase bol jediným distribútorom týchto zariadení pre slovenský trh. V Košiciach už EI so City Parking Group nespolupracovala. Spiaci mestskí policajti už poznajú verdikt za svoje zlyhanie. Fotky, ktoré zverejnili médiá, ich zachytili ako spia v služobnom vozidle. Podľa vyjadrenia Branislava Barnu z mestskej polície, títo porušili etický kódex príslušníka mestskej polície. Po ukončení prešetrovania obom odňali osobný príplatok na dobu neurčitú. Osobný príplatok mestského policajta sa môže vyšplhať až na 100% výšky jeho tarifného platu. Ak si myslíte, že zo zamknutého zaparkovaného auta vám nemôže palivo nikto ukradnúť, nie je to tak. Dôkazom toho je nepríjemný zážitok, ktorý sa stal Barbore z Furče minulý štvrtok. Ako vidíte na fotke, ktorú nám poslala, vynaliezaví zlodeji navrtali dieru do nádrže tak, že na spodku ešte kúsok nafty na odjazd dostal. Všimli si to až na druhý deň. Ihneď to nahlásili polícii. Policajti potvrdili, že v poslednej dobe počet takýchto krádeží narastá. V piatok je Medzinárodný deň Bielej palice. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska si tento deň pripomenie už 7. ročníkom tradičnej dopravno-preventívnej akcie. V 53 mestách na celkovo 60 priechodoch prechodcov budú nevidiaci signalizovať svoj úmysel prejsť na opačnú stranu cesty. Dobrovoľníci zaznamenávať ohľaduplnosť vodičov a policajné hliadky poučia vodičov, ktorí nevidiacemu chodcovi nedajú prednosť, o priestupku. Nebudú ho však pokutovať. V Košiciach ich stretnete na križovatke na Čermeľskej ceste a na KVPčku pri poliklinike. Ďalšia fáza rekonštrukcie električkových tratí sa mala pôvodne začať ešte začiatkom tohto leta. Termín sa neskôr posunul na prelom augusta a septembra. Dnes to vyzerá tak, že rekonštrukcia sa spustí až budúci rok. Dôvod je jednoduchý. Peniaze z eurofondov na financovanie rekonštrukcie mesto ešte nemá. Prečo teda mesto nemá peniaze na projekt rekonštrukcií? V pondelok hovorkyňa tvrdila, že sa čaká na podpis zmluvy na ministerstve dopravy. Proces verejného obstarávania bol ministerstvom schválený. V súčasnosti čakáme na schválenie nenávratného finančného príspevku na to, aby sa mohla začať rekonštrukcia električkových tratí. Na ministerstve sme sa však dozvedeli, že na to, aby mohli začať schvaľovať zmluvu, potrebujú žiadosť o poskytnutí peňazí z eurofondov od mesta, ktorú ešte nemajú. Tú mesto poslalo až v pondelok 10. októbra. Schvaľovací proces sa teda predlžuje. Ministerstvo dopravy potrebuje na vyhodnotenie žiadosti minimálne 35 dní. Potom ho ešte posiela Európskej komisii. Odkedy dostaneme žiadosť, máme 3 mesiace na rozhodnutie. Hovorkyňa tiež potvrdila, že žiadosť o posúdenie projektu ešte nemajú. Ak nenastanú komplikácie a návrh zmluvy sa z ministerstva odošle včas, schvaľovací proces bude trvať minimálne 4 mesiace. Zmluvu o poskytnutí príspevku, ktorá je kľúčová k nadobudnutiu platnosti zmluvy o dielo so zhotoviteľom, spoločnosťou Eurovia SK, mesto podpíše najskôr koncom februára. Nakoľko ide o prvý veľký projekt v hodnote nad hranicou 75 miliónov eur z nového operačného programu, ministerstvo nedokázalo povedať dátum, dokedy by mohli v štandardnom prípade príspevok schváliť. Prečo teda mesto ešte nemá peniaze na ďalšiu fázu rekonštrukcie a kto môže za zdržanie viac ako pol roka oproti pôvodnému návrhu? Na tieto otázky sme od mesta do uzávierky odpovede nedostali. Košickí hokejisti prehrali v odvete prvého kola play-off ligy majstrov s Fríburgom 1-4 a po domácej remíze tak ďalej postúpilo švajčiarske mužstvo. Zverenci Rostislava Čadu v prvom zápase prišli o víťazstvo v posledných minútach a tak si pred odvetou vo Švajčiarsku verili. Za akých okolností môžu Košice postúpiť? Musíme o to bojovať, když tam všichni necháme všechno a přikloní se k nám trošku štěstí, tak věřím tomu, že ten soupeř, ukázali jsme, že s ním hrát umíme, tak snad to dokážeme tam. Košičania sice na ľade Fríburgu prehrávali 0-1, no gólom Milého v 28. minúte bolo vyrovnané. Domáci tým v ďalšom priebehu zápasu trikrát skóroval a po víťazstve 4-1 postúpil do druhého kola play-off. Oceliari podobne ako pred rokom skončili v 16 finále, keď v minulej sezóne nestačili na švédskeho vicemajstra Aika Šeleftea.
Medzinárodný deň zborového spevu či Svetový deň vajec. Aj týmto je charakteristický dnešný deň. Okrem toho je to aj jesenné počasie, ktoré vládne vonku. Či budeme zajtra potrebovať dážniky, sa dozviete pri dnešnej predpovedi počasia. Dobrý večer. Večera v noci nám ešte sprchne a teplota klesne na 6 až 4 stupne. Zajtra už bude o niečo krajšie a dokonca nám vykúkne aj slnko. Teplota však zostane nízka, a to iba 7 až 9 stupňov Celzia. Pršať teda nebude, no celý deň bude polooblačno. Biostupeň bude na čísle 3, čo je mierna záťaž. Ako to už býva zvykom, aj dnes sa pozrieme na počasie v európskych metropolách. V nedalekej Budapešti bude zajtra najteplejšie, a to 13 stupňov. Obloha tam ale bude pod mrakom, podobne ako u nás. V Londýne či Dubline budú mať len o stupeň menej, ale o čosi krajšie počasie. Z predpovede počasia to bolo už všetko. Želám vám ešte pekný večer a dovidenia. V tejto chvíli sa už aktuality televízie Košice dnes skončia, ale ostaňte s nami, vysielanie pokračuje publicistickou časťou. Sme tam, kde sa niečo deje. Prinášame informácie, ktoré potrebujete. Informácie, stanoviská, zaujímavosti. Denné aktuality z diania v meste a okolí. Aktuality televízie Košice dnes, denne o 18:00. Informácie, dôležité termíny a aktuality z diania v meste. Mesto Košice informuje každý útorok po aktualitách. Naše otázky, ich odpovede. Nečakaný hosť prichádza k vám domov vždy v pondelok. Železničnou stanicou prejdú denne tisícky ľudí. Ako vyzerala kedysi, si pamätá málo kto. V súčasnej budove ju pripomína len nenápadná pamätná tabuľa. Našťastie existujú archívy, pamätníci a zberatelia starých fotografií. Medzi Hornádom a ramenami Mlynského potoka sa ešte v polovici 19. storočia rozprestierali mestské lúky. Tvorili ich skôr mokrade a jarky, ktoré však boli postupne vysúšené a parkovo upravené. Tak Košice boli odpadávna, boli dôležitým dopravným uzlom. Preto to bolo logické, že aj napojenie na železničnú sieť musí časom nastať. Košičania v múdrej svojej prezieravosti darovali svoje pozemky mestu a mesto neskôr tieto pozemky, dnešný mestský park, darovalo železničnej spoločnosti a tak vzniklo v roku 1860 alebo 59 železničné mestečko. V 59. sa začalo na jeseň stavať a v 1860. roku už to mestečko bolo hotové. Niekedy v júli 1860 prišiel do Košíc prvý vlak a o mesiac pozdejšie prišiel už prvý vlak, ktorý vozil cestujúci. Ako vyzerala úplne prvá železničná stanica, vieme len z niekoľkých dobových kresieb. Blok dvoch prevádzkových budov bol prepojený centrálnou dvoranou, postavenou v romanticky historizujúcom slohu, ktorý bol v tom čase v Košiciach veľmi obľúbený. Dominantou stanice bolo drevené nástupištie. To však v roku 1908 vyhorelo a už nikdy nebolo opäť obnovené. V roku 1886 pribudla k stanici budova pošty a v roku 1891 bola upravená aj centrálna staničná budova. Starú halu nahradila nová dvorana, navrhnutá v štýle francúzskej novorenesancie. Tak táto železničná stanica, na ktorú si môžu pamätať aj Košičania, to bola veľmi pekná stavba. Projektoval to budapešťanský staviteľ Jozef Hubert, teda architekt Jozef Hubert. A
Táto železničná stanica slúžila až do decembra 1973 a v jarných mesiacoch 1974 bola asanovaná, keď už vedľa bola postavená budova súčasnej železničnej stanice. Železnica ukončila aj premenu mestských lúk na verejný sad. Tvorba parku sa odvíjala od promenády ako spájacej cesty medzi mestom a železnicou. Vďaka železnému mostu cez Mlynský náhon sa priblížila až k centru mesta. Najväčší ruch sa sústredil práve na promenádu, pri ktorej vyrástol kiosk. Neskôr ho prerobili na reštauráciu a kaviareň. Železnica bola hlavným dejiskom viacerých zaujímavých udalostí či svedkom významných návštev. V roku 1906 naše mesto takisto v lete navštívil najväčší svetový známy pištolník Buffalo Bill alebo plukovník William Cody, ktorý tu mal v Košiciach dve vystúpenia svojho cirkusu, ktorý bol umiestnený zhruba v priestore dnešnej malej stanice. Zaujímavosťou, že on prišiel na troch vlakových súpravách. Na každej súprave na jednej boli pripravené zvieratá, na niektorej boli pripravené cenové stanové dielce a na ďalšej súprave boli pripravení ľudia, ktorí boli asi vyše 100 ľudí. Boli tam aj indiáni, aj eskimáci, aj ťavy a celková dĺžka týchto vlakových súprav činila vyše 1000 metrov, čiže 1 kilometr. Ja som bol aj svedkom, keď Košice na stanici bol Alexander Dubček, keď na Pražskej jari získal asi sympatie miestnym obyvateľom, keď išli dedinské ženičky s nákupom, tak hovorili, ženičky, kam idete, ale o dva roky pozdejšie som bol asi svedkom, keď zo špeciálneho sovietského vagónu vystúpil Sľudio Leonid Ženič Brežnev, ktorý mal sovietskú baranicu a československé tepláky a takto zamával Košičanom. Budova stanice bola malebná a považovaná za architektonický skvost. Kapacitne však už nestačila potrebám železnice. Preto začali v roku 1967 stavať novú podľa návrhu Otta Žiaka. Rekonštrukcia súčasnej železničnej stanice začala v roku 2011. Okrem vnútrajška, kde boli dobudované obchodné priestory či reštaurácia, prešlo rekonštrukciou aj priečelie budovy. Košice sa tak dnes môžu píšiť modernou, čistou a priestranou stanicou, akú má málo ktoré slovenské mesto. Volám sa Michaela Vuxová a vítam vás pri novej relácii Naj v Košiciach. Pravidelne vám budeme prinášať to najlepšie, najzaujímavejšie, jednoducho to naj z nášho mesta. Dnes si posvietime na športoviská, aby sme zistili, čo nám ponúkajú a čo je pre nás z nich to najlepšie. Vybrali sme sa na najmladšie sídlisko v našom meste, a to na Ťahanovce. Aj keď práve táto mestská časť ponúka mnoho priestorov, kde si človek môže zacvičiť, zašportovať, rozhodli sme sa navštíviť a zmapovať športový areál Olympia, ktorý sa nachádza v blízkosti lesoparku. Športovisko je medzi obyvateľmi veľmi obľúbené, možno aj práve kvôli tomu, že sa na ňom môžu vyblázniť všetky vekové kategórie. Na športovisku sme pri tréningu stretli aj streetworkera Patrika, ktorý nám prezradil, čo všetko na Olympii môžeme nájsť. Je tu pekná lokalita. Takisto je tu petank pre starších ľudí, takisto môžu aj na tomto ihrisku trénovať starší ľudia, som to videl aj starších pánov, staršie dámy. A takisto je tu aj tenisový kurt, je tu aj reštaurácia, čiže je to veľmi pekná lokalita. Takisto tu na dole bude teraz multifunkčné ihrisko, na čo sa tiež veľmi teším, lebo tiež som hral niekedy futbal. V súčasnosti k najatraktívnejším častiam areálu patrí práve workoutové ihrisko, ktoré vyberáme za to najzo športového areálu Olympia. Presuňme sa do centra, pretože práve tu sa nachádza najväčší park v našom meste, ktorý Košičanom slúži nielen na oddych, ale aj na športovanie. Celý mestský park je prístupný širokej verejnosti a je považovaný za jednu z najkrajších dominát nášho mesta, ktorý denne navštívia desiatky až stovky ľudí. Mestský park je príjemným miestom, kde si môžete zabehať alebo si zahrať frisbee či futbal. V severnej časti parku sa nachádza fitness zóna s 8 prvkami na precvičovanie celého tela. Práve pre nich sme zazdreli aj majsterku Slovenska a vicermajsterku Európy Simonu Mateovú s priateľom Šimonom. Sima, pozbudzuje ťa pokojná atmosféra mestského parku pri cvičení? Samozrejme, je to taký kľud, pokoj, maximálne, že deti sa hrajú a to mi absolútne nevadí, čiže je tu úžasné si trošku oddychnúť a tak psychicky sa naladiť do nového dňa.
Na náradí často stretnete cvičiť dôchodcov, ale aj mladšiu vekovú kategóriu. Práve fitness náčinie pokladáme za to najzo športovej zóny v parku, pretože priamo pod holým nebom si môžete rozhýbať svalstvo, nadýchať sa čerstvého vzduchu a nasať pokojnú atmosféru celého mestského parku. Poďme ďalej a predstavme si športovo-zábavný areál Alejova 2 v mestskej časti Juh. Športovisko vzniklo v roku 2004 a počas roka sa to vystrieda približne 130 tisíc návštevníkov. V areáli sa nachádzajú viaceré ihriská, ako aj šachy v exteriéri či mobilná ľadová plocha pre korčuliarov. Zaujímavou časťou tohto športoviska je dopravné ihrisko s reálnymi semafórmi a križovatkami. Areál tak ponúka podmienky na športové vyžitie pre všetky vekové kategórie od tých najmenších až po najstaršiu generáciu. Na rozdiel od ostatných je však spoplatnený. Dospelí tak zaplatia 50 centov a deti starší na 6 rokov 20 centov na celý deň. Dôležitou súčasťou areálu je aj skatepark s 13 betonovými prekážkami. A čo je tu pre teba najlepšie z tohto športového areálu? Tak najviac, že tu môžem jazdiť a asi tá vlna a mramor. My sa pridávame a vyberáme ho za to najlepšie zo športovo-zábavného areálu Alejova 2. Dni ruskej kultúry pokračujú v Košiciach aj zajtra. A to komorným koncertom mladých ruských talentov v Dome umenia. Ak máte ale zajtra chuť na kino, tak príďte do Cinemaxu, o 16.00 tam hrajú československú drámu Pírko, ktorá opisuje život v detských domovoch. No a o 18.00 je to výborná komédia Dieťa Bridget Jonesovej. Ak sa chcete naopak dozvedieť niečo o Alfonzovi Muchovi, tak príďte o 19.00 do Tabačky, kde bude workshop spojený s rozprávaním, kvízom a premietaním. Toto sú tipy, ako môžete stráviť zajtrajší deň napríklad s priateľmi. Ja vám želám ešte krásny večer a dovidenia.